Čus, ja som Dolár a ja vás tu vítam môjho nového unboxingu. A dneska si unboxujeme klávesnicu Metal Keyboard GXT 850. Je to dizajn pre PC alebo laptopy, je to značky Trust. Ja to už mám šedý papier. Sorry, že to už takto mám, ale ja som to predtým video, toto už točím na tretíkrát. To tam preč uje. A točím to už, ako som hovoril, točím to už na tretíkrát, lebo v prvom videu sa pokašľal zvuk, v druhom videu sa pokašľal znova zvuk a teraz dúfam, že to už bude v pohode. Takže klávesnica je takáto Trust Gaming, pekná logo. Uje. Tu máme tlačidlo na farby, je tu červená, modrá aj fialová. Uje. Tam dám tú červenú, tá je fakt pekná. Pod klávesami, aby ste to nejak dobre videli, pod klávesami sú strunky. Čakajte, ja to tu zhasnem. Pod klávesami sú také strunky, aby to dobre vyskakovalo. Dám logo, ja s tým dám tú modrú. A toto je taká klávesnička. Ináč s touto klávesnicou budú vychádzať už dobré herné videá, lebo tam tá klávesnica sa mi už pokazila. Takže to bolo už pekne na hovno. Ten káblik tu mám zapojený v kompe. Tu mám sluchatka. OK, takže to ukážem ešte vo fialovej a červenej. Uje. Keď tak ľudia píšte do komentárov, aké videá mám ešte natáčať, z akých hier môžete to napísať a budem len rád za komentár. Fakt zase prsty. Za komentár, za like, za zdieľanie a za všetko možné. A to by bolo pre toto video všetko a čus u ďalšieho videa. Uje.